hudobných rozprávok Márii Čechovičovej sa nedá písanie nazvať splnením sna, lebo nikdy o niečom takom nesnívala. Jednoducho pricupital k jej 50. narodeninám ako jeden z darčekov. No a my ju od toho dňa nazývame spievajúca rozprávková babina. Dokážeme s ňou tráviť nekonečné hodiny. Tak toto je ona. Priletela pesnička z rozprávky. Prvá moja zhudobnená pieseň. Priletela pesnička. Pamätám sa, že som sa pri nej od radosti rozplakala. Písanie kníh v zrelom veku som nazvala tvorivým harašením. No keď sa moje verše a texty piesní rozšírili o písanie muzikálových rozprávok, rozhodla som sa knihy vydať iba tak pre potešenie. Písanie kníh v mojom živote bolo jedno veľkou neznámou. No keď sa jedného dňa z ničoho nič objavili predo mnou rozprávkové bytosti, pochytila som pero a dala im život. Stala som sa samoukom, ktorému nikto neporadil, nevysvetlil, nič neopravoval. Píšem jednoducho tak, ako počujem rozprávať postavičky v mojich príbehoch. No a neprestávam veriť a dúfať v čosi iné. V mojom veku a písať rozprávky? Bolo to fakt ako zásah bleskom, veď som sa venovala úplne inej profesii. No darmo, z podnikateľky a drobnej staviteľky sa vykľula, ako ma deti nazvali spievajúca rozprávková babina. Rozprávkové zvieratá ma pozývali častejšie do svojho lesa, kde som ich sledovala a začala si s nimi pospevovať. Dokonca aj v noci. Lesné strašidlá chodia von, keď je tma. Les je ich domovom, poznajú každý strom. Nie sú však vôbec zlé, sú iba bláznivé. Bláznivé strašidlá. Áno, áno, moje bláznivé strašidielka spávali pri mne pri posteli a strážili naše texty, ktoré sa vyšplhali do stovky. Trilógia Rozprávky z lesa začala rozprávať o láske. Zostúpila z nebička na zem nežná láska, zaľúbené srdiečko v obláčkoch sa... Priateľstve? Ja som vajce na vandrovke, v lese veľkom nádhernom. Veverička, krtko, motýľ sú mojim priateľom. No aj o nezbednom motýlovi. Číhá, útočí, kto je silnejší, ten vždy zvíťazí, premôže všetkých, hrdinom sa stane, ja Havran, Alfons, viem o tom svoje. Muzikálová prvotina, ktorú mi zhudobnil Marian Čurko, bola na svete. Rozprávkové bytosti a ich spev ma úplne pohltili a rodili sa ďalšie a ďalšie postavičky. Počítač Dotko, Čertík Oškerec a čo nevidieť, prídu na svet zvieratka aj z domácej produkcie, koza Erža. Čo sa deje na tom statku? Čo je to za paniku? Kočka, voka, svinka, fíka, dateľ sedí na rebríku. Kôk, kôk. Sama lieta, kopa, smetia, dopadá na asfaltu. Sumar napchal do vozíka, miesto se na becheroku. Ktorá nájde svoje šťastie v lese. Vlk tlk, postrach lesa sa neobjaví v rozprávke ako jej nepriateľ, no práve naopak. Stane sa z neho bodyguard James Bond. Rozprávka Škriatok Didi a jeho zázračný zvonček Cilko dokážu vyliečiť bolavé srdiečka lesných obyvateľov a navrátiť lesu čarovnú zvonkohru. Cin, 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 zvonček z rozprávky. Už ho počujem, ako beha po lese a zvoní a zvoní a zvoní. Svojou tvorbou som zavadila aj o dnešnú mládež. Facka, parta mladých bláznov, pád do tmy. Príbehy a ich piesne rozprávajú o láske, závisti, no aj závislosti na drogách. Svoj rozprávkový 9-dielny seriálový krumpel, zatiaľ nikde nepublikovaný, neviem sama zaradiť,
ľahko by sa mohol stať nekonečným príbehom, keby jedného dňa hlavný hrdina Krumpel a jeho postavičky uzreli svet v animovanom filme. Určite by nenechali chladným ani dospelé publikum. Na moje veľké prekvapenie, písanie nie je iba úletom a písať neprestávam. Najnovšie so mnou spávajú postavičky z rozprávky Motovidlo. A po malom turné s muzikálom Išlo vajce na vandrovku, kde sme rozžiarili 2000 detských očí a právom sa tešili z úspechu, ma neopúšťa námed na filmovú rozprávočku Ako traja upíri kradli deťom radosť. Moje piesne už dávno prekročili stovku a dúfam, že malé ratolesti poteší pripravovaná knižka Pávie oči. Rozprávkové bytosti sa stávajú známymi aj vďaka dobrým ilustrátorom Martin Cuco Luciak, Oksana Lukomská a rada spomeniem aj vnúčku Simonu, ktorá ešte ako školopovinná pristúpila k ilustrácii knižky Motýl Ničota, po ktorej sa rozhodla pre študijný odbor výtvarníctvo. Držím jej palce a dúfam, že nezostaneme iba pri prvej ilustrovanej prvotine. Sme úžasní tým, aj s jej mladším bratom Oliverom. Navyvádzali sme sa až. Radi tvoríme, píšeme, malujeme, spievame, no i tancujeme. Nápadov a chuti je naozaj nesmierne veľa. Po čom túžim momentálne najviac? Dokončiť druhú časť fantasy, rozprávku Krajina Dobromysel. A nad ňou týčiaci sa vrch Elbrak, ktorý vo svojich útrobách ukrýva pekelný, alebo ľuďmi z krajinky Dobromysel prezývaný Diablov pažerák. Trpezlivo čaká na svoju korisť. Dobro a zlo. Nekonečný súboj dvoch silných mocností. Kto zvíťazí? No kto zvíťazí? Túžim stretnúť producenta, režiséra, ktorému by som mohla zveriť svoje rozprávkové bytosti a verím, že naša spoločná tvorba by bola požehnaná. Tak toto je skutočným snom jednej drobnej rozprávkovej babiny z malej, dá sa povedať, vo svete málo známej krajiny Slovensko. Nájde sa ten správny režisér alebo producent, ktorý vsadí na jej spievajúce rozprávkové postavičky? My veríme, že áno a držíme jej palce. Ukážky z tvorby The Čechovič nájdete na YouTube, ktorému sme nesmierne vďační a milujeme ho! Ako aj na stránke mamtalent.sk. Srdečne vás pozývame do nášho kúzelného rekreačného mestečka Senec, kde vás radi privítame a predstavíme rozprávkovú tvorbu Márii Čechovičovej, ktorú sa snaží publikovať aj v anglickom jazyku. Tešíme sa na vás! Strapúšik, leď! Patrí ti svet. Nebo i zem, polia aj les. Nebo i zem, polia aj les.